Kapitola 6. Porážka a pád. Koncom roku 1942 sa nadmieru rozšírené nemecké sily zastavili pred predmestiami Moskvy pod neustálými sovietskými protiútokmi. To, čo si Hitler predstavoval ako bleskové víťazstvo, sa namiesto toho zmenilo na brutálnu vyčerpávajúcu vojnu proti najväčšiemu vojenskému stroju, aký kedy bol zostavený. Vo februári 1943 boli jeho vojská uväznené v Stalingrade v kotli vlastnej výroby, kapitulovali napriek fanatickému odporu. Kolaps východného frontu povzbudil spojencov k invázii zo západu. 10. júla 1943 prekročili americké a britské vojská do Sicílie a postupovali po polostrove smerom k Rímu. Hitler zdvojnásobil úsilie o kontrolu dobytých území prostredníctvom genocídy. Nariadil konečné riešenie a smrtiace tábory na zavraždenie viac ako 6 miliónov Židov a iných nežiaducich. Keď sa vojna pevne otočila proti Nemecku, on sa stával čoraz viac iracionálne hnevajúc, obklopený príživníkmi vo svojom izolovanom bunkri v Berlíne. V júni Sovietsky zväz začal svoje masívne ofenzívy operácie Bagration na oslobodenie Bieloruska. Jej úplné taktické prekvapenie zdevastovalo armádnu skupinu Stret, čo sa ukázalo rozhodujúce týždne pred vylodením v Normandii 6. júna 1944. Keď spojenecké vojská prerazili z Normandie a Pattonova 3. armáda, Hitler sa zameral na vytváranie fantastických zúfalých superzbraní namiesto toho, aby priznal porážku. Hoci teroristické bombardovanie Londýna raketami V2 nakrátko zvýšilo morálku, priemyselná kapacita Nemecka bola zničená neúnavným spojeneckým bombardovaním. Začiatkom roku 1945 sa sovietsky párny valec priblížil k etapovým priestorom pre jeho korunovačný úspech – Berlín. 30. apríla, keď bitka o Berlín dosiahla svoj vrchol nad zemou, Hitler sa rozlúčil so spolupracovníkmi v bunkri a oženil sa s Evou Braun v krátkej ceremónii. To popoludnie si obaja vzali životy, aby sa vyhli zajatiu. Ich najbližší pomocníci rýchlo spálili ich telá v záhrade kancelárie, namiesto toho, aby dovolili Sovietskému zväzu vystavovať ich mŕtvoly. Do niekoľkých dní poslední odolávajúci v Berlíne kapitulovali, keď Hitlerova 12. armáda kapitulovala v Prahe a všetky osy sily v Taliansku a na Balkáne sa zrútili. 7. mája 1945 veľkoadmirál Dönitz, Hitlerov nástupca na menej ako týždeň, podpísal bezpodmienečné kapitulačné podmienky v spojeneckom veliteľstve v Reims vo Francúzsku. Tretia ríša skončila po niečo viac ako 10 ročí, ale hrôzy, ktoré jej Führer uvoľnil, zostanú vrité do svedomia ľudstva na generácie. V ohňoch porážky mohol svet konečne plne pochopiť rozsah zla, ktoré jeden človek dokázal priniesť na svet.